Posledným, ale nie najmenej významným číselníkom miest sú druhy bankových účtov. Sú potrebné pri vytváraní príkazu na úhradu miest zamestnancov a odvodov do fondov v prípade dane. Aby sme mohli vytvárať príkaz, tak musíme potom vybrať, z ktorého bankového účtu, ktoré vlastníte, budeme platiť. Takže na to musíme mať zabudovaný číselník bankových účtov. Parametre bankového účtu jednoduché číslo účtu vo finančnom účtovníctve, názov banky, číslo účtu bankového, numerický kód IBAN, po prípade SWIFT, parameter, číslo bankového výpisu. To je všetko, čo sa týka číselníka bankových účtov.